Vítam vás pri ďalšom dieli série PIŠ, pri ďalšom dieli série prírody, inteligencie a šachu. Dnes sa budeme venovať šachu na stránke Chess.tempo. Skôr ako začneme riešiť úlohy, si povieme o tom, aký je rozdiel medzi ratingovaným blicovým a štandardným. Pri blicovom ratingovaní sa berie do úvahy aj čas riešenia. Čím pomalšie tú úlohu vyriešite, tým menej bodov získate do ratingu. Dokonca sa môže stať, že ak ste príliš pomalí, tak vám rating klesne. Nikdy však až o toľko, koľko by vám klesol, keby ste tú úlohu vôbec nevyriešili. My však používame štandardný set, takže čas nás nemusí zaujímať. Začneme. Sme čierni. Dve veže máme my, dve veže má super. Ide tu jednoťahový mat. Ústupové polia pre tohto kráľa sú pole H3. Tam mu bráni ísť kráľ a G3, tam mu bráni ísť pešiak a aj kráľ. Takže keď mu dáme teraz šach, bude to súčasne aj mat. Zatiaľ sme 100%. My máme vežu a strelca, súper má vežu a strelca. Tá veža mu visí. Môžeme ju kľudne zobrať, nemajú vôbec skrytú. Vidíme tu nápis visiaca figura, visiaci kameň. Toto nie je skutočný taktický motív, popisuje počiatočnú pozíciu problému, v ktorom super nechal kameň tak postavený, že ho môžeme zadarmo vziať, alebo môžeme vziať jeho cennejšiu figuru našou figurou alebo kameňom menšej hodnoty. Ale myslím, že o tomto sme si už hovorili aj v minulej šachovej lekcii. Pokračujeme ďalej. Sme čierni. Super hrozí, že si postaví dámu. Toho pešiaka už nemáme ako zastaviť, ale môžeme sa zachrániť tak, že dáme mat jazdcom z pola C2. No a tu máme nápis exponovaný kráľ. To opäť nie je v skutočnosti taktický motív, ale používa sa na popis toho, keď je možný mat alebo iná taktika, vďaka tomu, že kráľ je exponovaný, že má takú pozíciu, že sa na neho ľahko útočí. Pokračujeme škrutým problémom. My máme dvostrelcov, super má tiež dvostrelcov. Čo zahráme? Náš strelec je vlastne vysiaci. Super, keby bol super na ťahu, tak ho môže jednoducho vziať. Keby sme tí strelcov jednoducho vymenili a potom by sme postúpili dopredu pešiakom, to by bol šach. Ak by ho čierny kráľ vzal toho pešiaka, prišiel by o strelca. Ak by ho nevzal, musel by niekde ustúpiť tak, aby mal pokrytý, aby bol pokrytý jeho strelec. To znamená, musel by ustúpiť
buď na pole E8, D8, alebo D6, E6. A my by sme hrozili ďalším postupom toho pešiaka do dámy. Takže beriem strelca. Tento ťah som nečakal. No ale tak skončíme v pozícii, kde budeme mať o strelca viac. Tak zoberieme tohoto strelca a skončili sme tak, ako som povedal. Máme o figuru viac. Keď si pozrieme priebeh tejto mini partie od znovu, berieme strelca, obeť strelca, a pravdepodobne posledný problém, ak sa nám ho podarí úspešne vyriešiť. Na šachovnici je pomerne veľa materiálu. My máme dve veže a tri ľahké figúry. Super má tiež dve veže, tri ľahké figúry. Takže v tomto ohľade je to vyrovnané. Posledným ťahom nám super vzal pešiaka. Nevisí nám nič, superovi tiež nevisí nič. Všetko má. Chcel som povedať, že všetko má pokryté. A teraz som si uvedomil, že mu visí tento strelec. Takže ho môžeme vziať. Takže opäť to bol ten základný motív, vysiaca figura. Končím túto lekciu, kde sme sa po druhýkrát venovali chess tempu. Všetko zatiaľ prebieha tak, ako som si naplánoval. Zdravím vás.